Menej slov, viac výsledkov. Tak poďme sa teda opäť pozrieť na ďalšie projekty v Prešovskom kraji, ktoré menia naše obce k lepšiemu a prinášajú užitok ich obyvateľom. V obci Bajerovce prebehla rekonštrukcia miestnych komunikácií, vďaka ktorej sa zlepšila dostupnosť, ale aj komfort dopravy pre obyvateľov. V Ďačove vzniklo nové detské ihrisko so zariadením a vybavením, ktoré vytvorilo bezpečný a zároveň atraktívny priestor na hry a trávenie voľného času pre najmenších. V obci Daletice prešla časť administratívnej budovy rekonštrukciou. Tým sa vytvoril čas a lepšie podmienky pre poskytovanie služieb občanom. V Dubovici bolo vybudované nové verejné priestranstvo určené na kultúrne a spoločenské podujatia. Doplnené bolo o spevnené plochy, oplotenie, ale tiež pódium, ktoré bude slúžiť všetkým občanom. Výsledky hovoria sami za seba. Bezpečnejšie prostredie, kvalitnejšie služby, lepšia dostupnosť a viac príležitostí pre miestne komunity. A práve v tom spočíva skutočný význam rozvoja našich regiónov. Teším sa na vás už budúci týždeň, a to opäť v Prešovskom samosprávnom kraji. Majte pekný deň.